Takže máme tady koniec marca a konečne sme vyrazili zahájiť tohtoročnú sezónu. Bohužiaľ o niečo neskôr, skorej sa nám nedalo. A konečne sme pri vode a druhý deň prišiel pekný šupináč. Pred ní sme mali dvoch takých dorostencov do 70 cm a teraz pred obedom jemne pofukuje, pekná jazda na lososa, na panáčika s broskyňou. Tak poďme si je ukázať. Taký tučko, je to známa ryba pre mňa, 17,5 kg. Ale na začiatok poteší, krásny šupináč, pekná stavba, paráda. Pôjdeme pripraviť ďalšiu montáž, položiť to tam a budeme čakať na ďalší záber. Ide do vody.